hodinu. Prekladám si raz pravú nohu cez ľavú, raz ľavú cez pravú. Mobile som prešiel už všetky levely mojej opustenej hry. Vymazal staré SMS-ky, prezrel si všetkých netrpezlivých čakajúcich, plakáty na stenách, ktoré sú už odznaké, reklamné letáky, breskovky som si nachystal, žiackú knižku mám pripravenú, čakám. Pre istotu kontrolujem poradie spolučakajúcich, ešte asi traja predo mnou. Tak to je na dobrú hodinu. Bláznim sa. Netrpezlivo sa pomrvím, na účtovky listujem, až mi padne zrak na obrázok stôl z veľkonočných ostrovov. Veľkonočné ostrovy Rapa Nui. Vždy ma fascinovali. V článku sa píše, že sochy Moai sa stali symbolom starovekých civilizácií, tak ako pyramídy či čínsky múr. Super článok, celý som si ho prečítal. Je zaujímavé dozvedieť sa o dávnej minulosti, ako ľudia žili a o ich zvykoch. Listujem ďalej. CERN. Častice zrejme prekonali rýchlosť sveta. Fyzika síce nie je môj obľúbený predmet, ale po prečítaní článku ma tento objav zaujal. Veci musia byť veľmi zvláštni a pritom geniálni ľudia. Na ďalšej strane čítam o ťažkom detstve nejakej pre mňa neznámej speváčky. Vlastne už nie je neznáma. Teraz už poznámy život. Za 1 hodinu. Adam Čember. Ďakujem pekne aj Markovi, som takýto pútavý príbeh, takže dúfam, že celé prázdniny budete všetci takto čítať a preniesiete sa aj do iných krajín. A teraz mi dovolte, aby som poprosila pani riaditeľku a pána doktora Zibu, aby nám odmenili a ocenili žiakov, ktorí reprezentovali našu školu. Ja poprosím toho predseda, aby prišiel sem ku mne a budete potom ocenení. Takže ja poprosím Kristýnku Kelemenovú z 2. A, Alexandru Čechovú z 2. A, Lenku Bezákovú z 2. B triedy, Hanku Záhradníčkovú z 2. C triedy, pani Johanku Hajdúchovú z 3. A triedy, Lenku Kryžanovú z 3. B triedy, Samuela Kucku zo 4. A triedy a Barborku Bezákovú zo 4. B triedy. Títo žiaci z 1. stupňa úspešne reprezentovali našu školu a za to im patrí vďaka a diplom. Boli to rôzne športové súťaže, umelecké súťaže, výtvarné a literárne. Je to natáčame tak čisto. Môžete sa vrátiť, tak, ďakujem pekne. A ja teraz poprosím z 2. stupňa, pardon, to bol 1. stupeň, nie 1. ročník, z 2. stupňa. Tak, Tímea Biháriová, Lucia Kryžanová, sme tu? Tak, vymotajte sa niekde zozadu. Takže Lucia Biháriová, Tímea Biháriová, Lucia Kryžanová, poďte vedľa mňa, Natália Šedivá, Barborka Večková, Michaela Záhorská, Lucia Koláriková, Veronika Točiková, Anna Mária Novotná, Adam Žember, Ivana Makašovská, Hanka Balážová a Anton Bundač.
také výsledky, sú tam na cieste. No, Šimonovo všetko vám celom. Počiatku, prosím ťa, na počiatku. Ja vám zatiaľ poviem, za čo sú odmenení. Takže Tímea Biháriová za reprezentáciu školy na Tinderiáde, Lucia Kryžanová za reprezentáciu školy v gymnastike, Natália Šedivá, reprezentácia školy v matematickej olympiády, vzorné správanie a vynikajúci prospekt, Barbara Bečková za reprezentáciu školy na tanečných vystúpeniach a i výtvarných súťažiach, Michaela Zahorská, úspešné umiestnenie vo výtvarných súťažiach, Lucia Koláriková za reprezentáciu školy na športových súťažiach, Veronika Torčíková za prvé miesto vo výtvarnej súťaži Zlatý Dôčovej, Anna Mária Novotná za reprezentáciu školy v literárnych súťažiach a výborný prospekt, Adam Žember za reprezentáciu školy v umeleckých súťažiach a za ten príspevok, ktorý sme počuli. Ivana Matešovská, 3. miesto Slovensko, výtvarná súťaž. Balážová Hanka za 3. miesto, takisto Slovensko, ale literárna súťaž. A Anton Vondač za reprezentáciu školy v nemeckom jazyku a športových súťažiach. Tomáš Pavlovič, David Kuchal, Michaela Darnadiová, Natália Pavlovičová, Natália Kondeová, Sofia Guzár, Veronika Tociková, Marek Zaďko, Vanessa Hermanová, Barbara Lacová, Alexandra Česká, Zdenek Gombík, Eva Dreveňáková, Tomáš Maťo, Adam Kučera, Barbara Drahošová, Veronika Šalamonová a Bystrik Matajzik. Tak toto je tá super trieda, ktorá vlastne získala 3. miesto na celoslovenskom kole súťaži super triede. Veľký potlesk.
ale dnes to nevadí. Veď je nám ľúto, že sa to končí. Obdva vieme byť tak silní a nikdy nevzdávať sa. Býva sme sa naučili, že dávať je viac jak brať. Dvere sa zatvárajú, už posledný krát zvoní. Všetky tie hádky sú preč a zlé spomienky tiež. Dvere sa zatvárajú, už posledný krát zvoní. Všetky tie hádky sú preč a zlé spomienky tiež. Všetky tie výlety, ale aj prestávky, teraz iba krásne spomienky, ktoré nám zostanú vzťah na veky, ako by sú vryté do kamennej dosky. Od vás vieme byť tak silní a nikdy nevzdávať sa. Býva sme sa naučili, že dávať je viac jak brať. Dvere sa zatvárajú, už posledný krát zvoní. Všetky tie hádky sú preč a zlé spomienky tiež. Dvere sa zatvárajú, už posledný krát zvoní. Všetky tie hádky sú preč a zlé spomienky tiež. Všetky tie hádky sú preč. Musí pospôsobávali sa. Ďakujeme veľmi pekne deviatačkám. Možno budeme mať nejakú druhú Smatanovú, tu uvidíme. Držím palce všetkým deviatakom, aby sa im darilo aj ďalej. A samozrejme všetkým vám, aby ste si